začal hrát asi. No, a dostal. Já mám nějaký omezený výběr zvuku. Já něco slyšel, něco ne. Já jsem slyšel, že jsem spadnul na zem, ale ne jeho vystřely po mně. Dobre, nie je dobrá hra, nie je kvalitka. Počkej, jsem... Len, že pekná grafika. Tiež nie je zázračná grafika, takto vyzerá GTA 5, by the way. Mi príde. To je lepšie, najlepšie FPS. No. Napríklad táto kokotina, nemá 400 poligónov, hej, to určite nie poligónom v GTAčku, ale je to 2D textúra. Chápeš? Tuto určite toto môže mať optimalizované. Vidíš, to je 3D. No to by som aj rád vedel. Že tieto kokotiny, toto tež nie je 2D, to je 3D text. Na čo? Len ešte tie budovy sa ti renderujú, čo sú okolo. Tam na majú Kamo, vyrenderované. co to je? Co se děje? Ale to vám píši, nech sú kľudne, ale... Kamo, je to normální klip. No mě to přijde fun, já si docela užívám, protože jsem, já nechal proč prostě, chápeš? Teďka neslyšen to, že to... I love, to je fakt mapou. To je už znova, co se někdo stěžuje na audio. Mapy, to je mapou prostě. Ja úplne nepočujem seba. Nie, vieš, že na... Voda. To čo je za reload? Ja, to už sú tie nové reloady vlastne. Ukáž? To je hrozné, nepríde mi to nejak moc iné. Kde je ten jeden kokot? No tak toto je big pičovina. To je, kámo. Ale já to Ale prostě jak nechápu. sa im to Já to podali? nechápu prostě, to nedává. To je jak pozerať Ale pantomímu. to akože audio je spojené s mapou nejak? Já ne... Jak? Neviem. Možná ta Nevím, mapa ale má unikátní rozumím. zvuky, ale prostě té mapy chybějí ty zvuky, nebo já nevím. Podľa mňa ešte že problém, Víš, co to že možná tam může být? je hale, Prostě, já nevím. Máš prostě ozvena. ozvěny a tady tak ozvena, prostě chybí ozvěna. ozvena. Tak to prostě smaže ten zvuk celý. Nebo já nevím. Nebo tady ty ostatní efekty. Znova dojebal ja. Ale lebo v tej hole, keď som dropol a dostal Tady som sú damage, dve. moja postava spravila zvuk a to actually mal ozvenu. Ale podľa mňa to nerobí tú ozvenu, je to dobugované. Kamo, ale toto je terrible, veď to je fakt jak pozerať pantomímu, no je... Ja víš, Kamo, tohle, Kamo, co si představím, že takhle bys editoval normálně, já nevím, video Franz, že normálně audio toho videa. Ale udělal nějaký klip a pak by to katlo uprostřed smrti, nebo já nevím. počúvaj, ale toto, keby sa mi stane v premiéri, že nepočujem capka ma rašovať do chrbtu, to je jedno. Proste toto, keby mám hrať legit, akože chcem mať rank a toto nepočujem rašovať NMAka mne do chrbta s nožom v ruke, tak ja to skúsim. Z tej piči, aha. Jdem, Ale ja berem aj Zeus pre istotu. nechci. A normálne zbranie, hej? Na čo? Česne tu. Hop, šup, ideme. No ale kamo, Zeus... No, dobre. Čo Zeus? Nič, ideš. Tak, musí sa tam. Můžu projít? Nevedel o mne, bez piču, nevedel o mne. Keby som nezačal strieľať, tak nevie o mne, ty kokot. Jsi mě jak podařil? Kde si ty kokot? Som to nevidel, som to nestihol. Tak kamo, oni nepočujú, ono je ninja. Čo ti jebe behať Ale jak ja kokot s slyším- nožom? Ne, Na tebou bola správna. my progresivně slyšíme míň a míň zvuků. Tak já jsem si to uvědomil. Fúha. Toto trebáme nahrať celú hru. Počkaj si, ticho, fakt buďte ticho, počkaj. No ja chcem počuť, či je všetko počuť. Teďka byl jeden náboj jsem slyšel. Ja som nepočul nič. Konec reloadu jsem slyšel, teďka jeden náboj. No ty, vieš čo, počkaj, David, ambient sound. Bez ambience. Vítr slyším. A teraz, Kus možná. no ani to vítr, neslyším. áno, vítr. Ani vítr už neslyším. No nepočkaj, náboje, kroky, nič. No a povedz mi, že CS2 bol dobrý nápad. Ale jak to může být mapou? Já nechápu prostě nic. No lebo ozvena, tu má byť ozvena a oni to dojebali.
Ja som nepočul chodiť. Ale jak můžeš slyšet míň a míň zvuku, progresivně jak pokračuje hra? Ještě k tomu. Ja neviem, koko. Ja neviem, prečo bolo počuť. Ty teďka koko. slyšel, Ako dlho to tu je? Agency, tak měsíc. Ale To akože možná ten bug. teďka bugli, protože to museli už. To by museli vědět dlouho o tom. Však patchnoty jsou tak jednou týdně. To teďka jsem musel dobugovat plné. Nebo já nevím. Neviem, ale to je... Tu není ozvená, preto počuje zvuky. Teďka mě neslyší, bře, čum. Ani jeden z nich. Áno, lebo... Áno, to... Tak nic, on mi ho nenechal. Lebo... Ja spravím z toho compilation, že od Shots tam bude hrať tá klaunická hudba. Nemaj, že máš mŕtvého, by the way. Okay. A kde? Kde zemřel? Jenom já běhám po mapě, já Jo, už kámo, já už skvělý. na to seru. Kde? Já proč shiftuju? A načo shiftuješ ty tu No. ty kokos, ťa nepočuj. A on nevie, Musel on nevie. trefit, musel se trefit. Tam je nahoře, ne? Ja že, ne, ty si kokot. To máš mŕtvého teammatea. Čum. Uhoří. Nabej si tam s tým Zeusom do piče, nebuď už pustiť. Horíš? Vyze. Ja som počul jeden A on mu dá vanta. singulárny výstrel. Bracho, ja som z toho celého počul jeden singulárny výstrel. Pozri sa. Oni nebudú vedieť o ničom. Ja môžem ísť, že bum, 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 bum. Keby No jsem nebude já sa. jsem po tom cápkovi mohl jít vlastně nožem, já jsem mohl knifenout 3 cápky to kolo. Protože jednoho mi stealnul, jednoho jsem zabil nožem a tady to na konci jsem mohl knifenout teoreticky. Prostě WTF. Nevie o mňa aj tak. Videl ma, ale nevie o mne, pozri sa, aha. Vyze. Tam som, počujem kroky teraz, naše. Slyšíš kroky? Neuvěřitelné. Už ne. Kámo, to je game changing, O, ale kroky. Ale nezajebávajte ich do piče, ja chcem kilo. Pozerám na minimapu, že... Aha, pozri! Debil. Do piče! Kamarát, ale vieš, že to je right click. Však som dal som right click, ale iba jeden. To bol left click, nie? Ne, to bol right Bol click, right ale click, ale nebol dopředu. nebol chrbtom, dostal 55 iba. Extrém, kámo, WTF. To som len počul, jak som normálne začal. Skoro. A už nič. Pohoda, veď, ale to je najlepšie, lebo teraz to je... Musíme hrať, musíme to tak hrať. Bizon a fleše. Bizon a fleše. Flashe, neflashnul, kámo. Čo keď neflashnul vlastne? Flashnú. Čo keď decoy? Poďme používať decoy, kámo. Bez piči, možno si teraz sú tak... Ty si debil? A čo to spraví, keď to ani ten Tak zvuk nerobí? teraz nevieš zvuky, ako zvuky chápeš. Teraz musíš byť paranoidný na každý zvuk. Ale mi to spojili traja ľudia. O, škoda. Vidíš, ešte takto vyhráme, kámo, to je easy. Proste treba veriť svojim silám a všetko bude dobré. La Passion. You can't even say. Archibald je Brian. Na si dohral. Archibald prádlo. Sušák. Jaj, maj zabudol na neho. A už nemám strely. Teraz dostane po polhodinovom bane hodinový. Kamo, ja neviem hádzať granáty, hodil som si ho pod nohy zas. A zvuk? Kámo, taky No, no. to je zvuk. Hore na schodoch! Som zase sám. No. Kamo, ja... Kámo, ja proste nič nepočujem! Ani nevie proste. Kamo, na defende to je lepšie. Oveľa lepšie. No tak, tak díko je. Dať zo záhrobia, to ma aj vybehol. Ja nemám love. No počkajte. No táto je piči ten decoy, kámo. Nemám reštartovať náhodou kom? Ja neviem.
A počkaj, keď ma to ešte raz vyhodí, tak reštartujem potom. Hore. Kamo, ja nemám revolver, ale imagine, že on nepočuje to naťahovanie, čiže on nevie o tom. Kámo, to uhoril na oheň, kámo. To reálne uhoril na oheň. Než počujem zvuky. Já slyším jak Tak lítá nepošlo. letadlo, ale neslyším to. Ja tiež počujem to lietadlo, kámo. Jak budeš tam, jak je ten mŕtvy v tých dverách, tak on je pri hostičovi. No ale ja to... Zadá to prejsť? Máš toho hostiča. Sebe hostič. Discouraged by the noise. Kámo, ani nepočujem! To je tak vyčulená, kámo. Som späť. Vynikajúco. Omega kill. Tak chlapi, idem reštartovať komp. Tak, dobre. To ani pingy nepočuješ, kámo, ne? A ani hlas nepočujem s Slyším sebou. jeden za 15 000 kroků. Halo. Ej, ma počujú v hre? Slyším oheň teďka, ale ne jak to boukne. Kamo, ale to Hore je... je Vipo. Já taky. Bacha. Dole je tiež. Ale Vipo je tam. Takže je to GG. Pomrtvý. Dole. Tu u mňa. Easy. Ale nehovor, že toto by nemali spraviť ako vlastný game mode,